Čaute ľudia, moje meno je Minko a najprv na začiatku tohto videa by som sa vám chcel ospravedlniť, že dlho nebolo videjko. A to bolo z toho dôvodu, že som bol tak trošku niekde mimo. Konkrétne bol som v Lubochni, ale chcel som aj stade dávať nejaké videá, ale nejako mi to nevychádzalo s časom, lebo bolo tam veľa voľného času, ale každú chvíľu tam za mnou niekto chodil a bol som tam na odpočinovačke. Ako vidíte, tak mi to veľmi pomohlo, hej. No a tento vlog natáčam preto, aby ste vedeli, že prečo dlhšiu dobu neboli videjka. Teraz sa budem snažiť každú chvíľu vydávať videjka. A možno, ak by ste chceli, by som mohol robiť aj také minisérie, ako napríklad 5+5, ako natáčal Slážo. Alebo by som mohol natáčať niečo iné také. Proste dole do komentáru napíšte, čo také by som mohol natáčať. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ sa majte a čaute.